Je tu ďalší diel série Random Walk Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Názov politickej strany TOP 09 je odvodený zo slov tradícia, zodpovednosť, prosperita. Ako sa nazýva rozsiahla veršovaná epická skladba s bohatým dejom? Významné osobnosti popisuje epos. Ako sa volal 186. pápež? Hlasovanie ostatných. Ján 21. Ján 21. Čože? To sa mi už po druhýkrát stalo. Dúfam, že sa dobre pozrel, že to bolo najlepšie. Hadrián 5. Hadrián 5. Kto je na obrázku? Nepoznám. Najviac je Beyoncé. Kto je na obrázku? To by mal byť Van Gogh. Životy. Čo mali husiti ako hlavný znak? Kalich alebo palcát? Kalich. Ako sa volal krstným menom taliansky tenorista Pavarotti? Giuseppe Pavarotti alebo Luciano Pavarotti? Luciano. V akom športe sa stal olympijským víťazom Aleš Valenta? Akrobatické skoky na lyžiach. Fyodor Michailovič Dostojevský napísal román Idiot. Ako sa volá prvý album skupiny Slza? Katarze alebo Na srdci? Na srdci. Katarze. Tri životy. Slza, katarze. Ktorá farba prevláda u dužiny vodného melóna? Dužina. To je vnútrajšok, myslím, dužina. Tak červená by mala byť. Ktorý obrázok chýba? No bude tu kopec, je tu kúsok mračná, že by tento dvojku vyskúšam. Akú kombináciu čísel podľa cesty dostaneme slovo brok? Takže na Bčko sa dostaneme trojkou. Tu máme tri možnosti. R-ko, takže 3, 2. 3, 2 je tu. A to je jediná možnosť. Takže to musí byť toto. Boh lekárstva Asklepios. Čo neradíme medzi ceniny? Dálniční známky, kolky, stravenky. Kovy, že by. Dobre, mám peknú nápovedu. Aký tanec pochádza z Maroka? Brušný. To by mohla byť Andora, ak to také niečo je. Nie, tak to bude Lichtensteinsko. Bungar. Bungar je oblečenie. Hat bungar. Máme oblečenie. Je to predsa len hat. Dva životy. Hat bungar. V akom období sa objavili prví dinosauri? Treťohory? Nie. Druhohory.
posledný život druhohorí dinosaury. Ako sa nazýva najväčšia vodná elektrárne na svete? Tri sestry. Štyri soldesky. Tri soldesky. Margaret Mitchellová napísala jediný román. Ich proti severu. Prežili sme, ale zostáva jeden život. Skupina No Name je zo Slovenska. Lamanský prieliv oddeluje Veľkú Britániu a Francúzsko. Ktorá číslovka je latinsky multiplikatívny, násobná? Nemecký Der Stern znamená hviezda. Jazilka. Chrúbka. Vazivo. Nejaká záklopka, že by to bola. Kosť krku. Není to záklopka. Kosť krku medzi bradou a hrtanom. Takže končím. Pomerne rýchlo.